Ani televíznych novín. V prvý sviatok vianočný obletela svet tragická správa. Lietadlo s 92 ľuďmi na palube sa len krátko po štarte zrútilo do Čierneho mora. Medzi cestujúcimi boli členovia známeho ruského armádneho zboru Alexandrovci. Záchranári vyťahujú z mora už iba trosky a mŕtvych. Prežiť takúto haváriu sa podľa nich nepodarilo nikomu. Ruský armádny špeciál Tu-154 smeroval z Moskvy do sýrskej Latakíje. V Soči mal medzi pristátie, kde mu dotankovali palivo. Len asi 2 minúty po štarte zmizol z radarov. Záchranné jednotky začali prehľadávať okolie pobrežia Čierneho mora. Do operácií nasadili vyše 3000 ľudí, vrátane stovky potápačov. Onedlho sa potvrdili najhoršie obavy. Trosky lietadla sme našli asi 1,5 kilometra od pobrežia v hĺbke asi 70 metrov. Pátranie však pokračuje. Cesta do Sýrie sa stala osudnou 64 členom ruského súboru Alexandrovci, vrátane ich riaditeľa a umeleckého šéfa. V lietadle spolu s nimi sedeli aj reportéri z 3 ruských televíznych staníc a známa humanitárna aktivistka a lekárka Jelizaveta Glinková. Chcem vyjadriť úprimnú sústrasť pozostalým. Ministerstvo dopravy bude viesť špeciálny vyšetrovací tím. Urobí všetko preto, aby zistil príčinu nehody a pomohol smútiacim rodinám. Poznal som väčšinu zosnulých umelcov, bol som v zbore vyše roka. Chcem si uctiť pamiatku všetkých obetí tejto tragédie. V havarovanom lietadle sedeli takmer všetci speváci Alexandrovcov. Solistovi Vadimovi a Nanievovi zachránila život radostná správa. Na poslednú chvíľu požiadal vedenie, aby mohol túto cestu vynechať, lebo sa mu narodil syn. Lietadlo smerovalo na ruskú leteckú základňu v Sýrii, kde plánovali slávnostný novoročný koncert pre ruských pilotov. Tí v krajine bojujú po boku sýrskej armády. Hudobné zoskupenie Alexandrovci sú oficiálnym armádnym súborom Ruskej federácie. Založili ho v roku 1928. V tom čase malo ešte len 12 členov. Strata desiatok umelcov zasiahla aj samotných Moskovčanov. Tí od rána nosia k ich koncertnej sieni kvety a zapaľujú sviečky. Celá krajina si uctí pamiatku všetkých obetí zajtra, v druhý sviatok vianočný. Prezident Putin vyhlásil za obete leteckej havárie štátny smútok. Čítal som o nehode ráno v novinách. Matka ma zobudila a povedala mi, že sa zrútilo lietadlo s Alexandrovcami. Preto som tu, aby som vzdal úctu. My všetci sme súbor milovali a veľmi sme si ocenili. Sú to naši bratia, priatelia, kolegovia. Odpočívate v pokoji. Je to strašné, mnoho ľudí plakalo a zasiahlo ich to. Boli to umelci, kultúrni intelektuáli. Ich smrť je obrovskou stratou pre Rusko. Это страшно. Čo spôsobilo leteckú katastrofu, ešte známe nie je. Moskva teroristické pozadie tragédie vylúčila. Experti sa prikláňajú skôr k technickej poruche. Stroj ovládal skúsený pilot a počasie bolo priaznivé. Podľa médií ale otázny stav lietadla, keďže bol v prevádzke už vyše 33 rokov. Ministerstvo obrany ale tieto pochybnosti odmieta. Ivana Miklánková, televízia Markíza. Za ruským armádnym zborom smútia aj slovenskí fanúšikovia. A nielen tí. S Alexandrovcami vystupovala aj naša kapela Kandráčovci. Správa o ich smrti ich zasiahla nielen ľudsky, ale aj profesionálne. Na budúcoročnom európskom turné sa totiž mali spolu opäť postaviť na pódium. O smrti Alexandrovcov sa členovia kapely dozvedeli od svojho manažéra, ktorý im ráno poslal SMS-ku. To bol raný šok, ja som tomu nemohol veriť. Je nám veľmi ľúto, čo sa stalo. Je tam kopec mladých ľudí, kopec mladých rodičov. Úprimnú sústrasť za našu kapelu. Alexandrovci na Slovensku vystupovali viackrát. V repertoári nechýbali slávne ruské piesne, aj legendárna Kaťuša či Kalinka. Vo všetkému vraj pristupovali s maximálnou profesionalitou, ktorú ocenili naši aj zahraniční umelci. Všude, kde oni vystupují, tak mají neuvěřitelný úspěch. Já jsem byla dneska šokovaná, protože vlastně mám s nima další podepsanou smlouvu na příští rok. Boli to tí chalani, ktorí sme spoznali a veľmi úprimní, skromní. Sú známi aj tým, že pre každú krajinu, v ktorej vystúpia, nacvičia a zaspievajú obľúbenú miestnu pieseň. U nás napríklad slovenské ľudovky Na Kráľovej holi či Macejko. Alexandrovci u nás majú koncertovať na prelome mája a júna.
Celkovo je v pláne 10 koncertov po celej krajine. Akurát v tomto týždni som dával dokopy nejaký notový materiál, pretože pripravujeme opäť nejaké nové piesne a presne rozmýšľam o nich a myslím na nich. Takto v spojení som bol s nimi aj počas Vianoc. Či táto tragédia ohrozí plánované vystúpenia, je podľa kolegov z fachu ešte priskoro hovoriť. Martin Jedinák a Henrieta Hajtová, televízia Markíza. Ich skladby pozná celý svet. Piesne, ktoré preslávili Alexandrovcov, nájdete na našej spravodajskej stránke tvnoviny.sk.